Dobrý deň. Volám sa Michal Nič a pozdravujem vás z trnavskej automobilky Stellantis Slovakia. Už viac ako 20 rokov vyrábame atraktívne a kvalitné autá do celého sveta. Za ten čas sme ich vyrobili viac ako 4,5 milióna. Patríme medzi najväčších zamestnávateľov na Slovensku, máme viac ako 3200 zamestnancov a spolu s dodávateľským reťazcom vytvárame vyše 20 000 pracovných miest. Minulý rok bol pre trnavský závod transformačný s cieľom pripraviť automobilku na spustenie nového, veľkokapacitného výrobného programu. Upravovali sme výrobné linky, inštalovali nové zariadenia a modifikovali pracovné posty. V roku 2024 spúšťame výrobu nových modelov, prvým z nich bude nový Citroën C3, po ktorom budú nasledovať dva ďalšie modely. Nový výrobný program bude mať výrazné zastúpenie plne elektrických vozidiel, a to viac ako 50%. Postupné navyšovanie výrobných kapacít je spojené aj s náborom. Aktuálne už prijímame nových zamestnancov, aby sme sa mohli vrátiť k výrobe v trojzmennej prevádzke. Ja osobne sa veľmi teším na JobSpot na našej domácej trnavskej pôde. Príďte sa pozrieť do nášho stánku. Kolegovia z náboru vám predstavia voľné pracovné pozície a bohatý sociálny program, ktorý automobilka ponúka. Okrem toho sa môžete dozvedieť viac o systéme duálneho vzdelávania v našej spoločnosti. Kolega z inovačného centra InnoLab vám ukáže použitie najmodernejších technológií, 3D tlač a máme pre vás pripravený aj kvíz o skupine Stellantis. Teším sa na vás v útorok 16. apríla na JobSpote. Želám pekný deň.